Zdravím vás, kryptonestory, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptonvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o charte, alebo teda pozrieme sa na graf, spravím sa taký menší update predtým, než začne nová sviečka a takisto, kým začne pondelok. Mám taký pocit, že som update robil príliš veľa vecí, sa tam teda nezmenilo, ale chcem si to dať ešte raz dokopy, čiže nebudem to nejako príliš veľmi tu na riešiť, že kedy bolo video spravené alebo nie. Myslím si, že čerstvé updaty, hoc budú také isté, sú len ale na mieste, hlavne v tomto danom markete. Dobre, dnes možno bude live stream, určite to sledujte na mojom Twitteri a takisto aj na Discorde. 21.00 by mal byť teda live stream, alebo možno o 8.00. Uvidíme, že ako budem na tom s časom a čo sa udeje prakticky na markete zajtra. Dúfam, že stihnem live stream, budú veľmi dôležité otvárania, teda S&P 500, Nasdaq a takisto aj Bitcoin o tej 15.30. Uvidíme, že aký bude mať pohyb. Minule tam bola dosť veľká volatilita, čiže zajtra si určite treba všímať market medzi tou 15. a 16. hodinou, skrz toho, že tam sú po väčšine väčšie pohyby a rozhoduje sa o tom, že kam teda market pôjde. Zatiaľ sme mali teda včera taký dosť spokojný deň, dnes to ale tak už nemusí byť, keďže sa blížime fakt, že k pondelku a tam môžu byť celkovo zásadné veci, ktoré môžu pohnúť kompletne celým marketom. Dobre. Ďakujem vám veľmi pekne, že tí, čo sledujete môj kanál, aj lajkujete, šerujete, zdieľate, veľmi si to vážim. Čo sa týka Patreonov, Patreoni, zistil som, že ste mi niektorí písali, že update na, alebo teda upozornenie na livestream prišiel až o deň neskôr, čiže livestreamy na Patreone vytvorím svoju vlastnú miestnosť pre Patreonov, kde budem hádzať livestreamy alebo začiatky livestreamov nejakých 30-15 minút dopredu, čiže určite si sledujte aj Discord. Dobre, a takisto hodolnauti. Dobre, poďme teda rovno na video. Čo sa týka marketu, market cap nám sedí na nejakej hodnote. Máme menšiu strátu, minus 0,1%, keďže prakticky Bitcoin dostagnuje. Poďme teda rovno na chart. Ako si môžete všimnúť, prakticky za posledné 3-12 hodinové sviečky sa tam neudialo vôbec nič. Čiže mali sme tu stagnáciu marketu, ale čo sme tu teda nemali, je rôzne altcoiny. Rôzne altcoiny fakt, že zažívali boom a na to aj často upozorňujem, že proste treba si všímať altcoiny, hlavne teda keď Bitcoin stagnuje alebo keď má vytvorené nejakú pevnú hodnotu supportu a rezistencie alebo teda má nejaké zastavenie marketu, kedy viacero altcoinov viete využiť na trade. Aj takýto trade na Polygone 2,7% za posledných 24 hodín, aj toto je dobrý pohyb, keďže Bitcoin prakticky za posledných 24 hodín príliš veľmi toho nenarobil. Čiže myslím si, že celkovo treba si všímať rôzne altcoiny a takisto aj rôzne kryptomeny a aj na tých menších timeframoch a hľada trade. Teraz je také obdobie, že proste treba trošička si pohľadať ten trade, ale myslím si, že môžeme mať nejaký divokejší pohyb, možno už dnes alebo zajtra. Ako som hovoril, včera sme už mali také krásne odmietanie, ale včera sme nemali a dával som to upozornenie, bolo to na Patreon livestream. Včera som robil Patreon livestream, mám taký pocit, že včera som robil Patreon livestream. Čiže dával som také menšie upozornenie pre Patreon a následne som to hodil aj na net alebo teda na YouTube s tým, že tu sme ešte nemali tú oranžovú líniu, ktorá vošla práve do hodnoty podhodnotu RSI, alebo teda stochastic RSI, oranžová línia, tá signálna línia ešte nebola pod 20. Čo sa týka teraz dneška, je tu už úplne iná story. RSI, EMA stále odmietnuté a stochastic RSI už je plne pod hodnotou 20. Dokonca ešte aj sme tu zažili otestovanie a následné odmietnutie. Toto všetko by malo tlačiť Bitcoin smerom dole. Skrz toho, že fakt, že je to veľký tlak, ako si môžete všimnúť, stále keď sme mali toto dané teritorium, stále keď sme sa otáčali smerom dole, tak, alebo teda stále keď stochastic RSI na 12 hodinovke vošiel do tohto daného teritoria, tak následne sme vyklesali fakt, že je dosť veľké percentá. Čo sa týka ADX, ADX je presne také, ako sme nechceli, alebo teda keď nechcete, aby vyklesal Bitcoin, tak určite nechcete mať takýto setup. Včera sme takisto nemali ešte nejaké vyvrcholenie skrz toho, že medvede prakticky boli vo vyklesávaní, takisto aj bíci boli vo vyklesávaní, nič isté tu nebolo, ale teraz hej, ADX ostáva stále nasmerovaný smerom hore, čiže tá modrá línia a bíci, alebo teda medvede, pardon, sa toho už chytajú, keďže sú nasmerovaní smerom hore. Toto nemusí byť príliš veľmi dobrý scenár, ak počítate s tým, že by sme mali vyletieť smerom hore. Dobre, čo sa týka
vstupov, ak teda nie ste vstupe v nejakom vstupe v shorte, tak proste čakať na prepad zhruba pod hodnoty nejakých, najistejšie by to bolo tých $18,500 skrz toho, že včera sme mali taký menší, také menšie šialenstva na markete, kedy fakt, že tieto sviečky na 15 minútov, keď to mám taký pocit, že vidno, tak potom na 5 minútov, keď to vidno. Hej, mali sme tu také šialenstva, že stále môžete si všimnúť, že práve táto sviečka na 5 minútov, keď nám ukazuje, že tu je stále nejaký boj práve o tie hodnoty necelej 19 000 až $18,800. Čiže medvede a bíci zatiaľ teda bojujú o tú supportovú hodnotu, ale čo sa týka 12 hodinovky, čo sa týka väčších timeframeov, tak tam jednoznačne medvede dominujú. Aj na tých menších timeframeoch na 45 minútovke si môžete všimnúť, že nedokážeme zatvárať ani nad hodnotou 55-ky. Tá 55-ka je na hodnote $19,221. 21-ka a 30-ka sú pod ňou. 4-hodinovka či 45-minútovka takisto nevyzerá úplne najideálnejšie skrz toho, že máme tu takisto medvedí cross, čo je negatívne. 4-hodinovka nám naznačuje niečo pozitívnejšie, asi ťažko. Takisto hej, na 4-hodinovke tu nastačí, aby sa zase medvede otočili smerom hore, ADX je nasmerovaný smerom hore, čiže to je celkom pozitívum na to, ak sa pozeráme na nejaký short. Čiže zatiaľ tu máme stále ten Adam Eve, to postupné vyklesanie. Myslím si, že prekonanie a zatváranie, ako si môžete všimnúť, aj na 4-hodinovke a na 12-hodinovke, ak začneme zatvárať pod hodnotou $18,800, tie sviečky sa môžu posunúť veľmi, veľmi rýchlo smerom nadol a uvidíme, že či ho vôbec zastaví práve ten level zhruba nejakej 18 000, ten measurement by mal byť buď odtiaľto, hej, a ten target je stále na tých hodnotách $17,800, ale ja by som sa skôr pozeral na potom možno väčšie vyklesanie. Ako som hovoril, weekly, tá vyzerá stále veľmi negatívne, tá zatvorila veľmi negatívne a preto môžeme očakávať zhruba nejaký ten posun, čo sa týka marketu, nejakých, čo to bolo, minimálne tých 20 až zhruba nejakých 20 až 45% od prekonania 200-ky. Čiže 20% je na hodnote zhruba nejakých $16,000-$17,000, 45% je na hodnote necelých $12,000. Čiže to sú hodnoty, ktoré stále treba sledovať. Proste je tu brutálne vyklesávanie marketu a určite musíme sledovať hlavne teda dolárový index, ktorý je zatiaľ stále brutálne bullish, proste na dolárovom indexe sa vôbec nič nemení, je plne bullish. Ak to niekto longuje, keďže viete ho longovať, fakt, že tie targety by som si dával na tie hodnoty 110 až 120 bodov, čo sa týka dolárového indexu, tam by ste mali mať celkovo posun zhruba nejakých tých 15%. Ak niekto sa riadi, alebo teda rieši aj tradičný market a investovanie aj do niečoho iného, než je prakticky kryptomarket. Čo sa týka altcoinov, altcoiny zatiaľ teda takisto veľmi stagnujú, viaceré altcoiny veľmi stagnujú, prakticky úplne deto kopírujú, čo robí prakticky Bitcoin, čiže aj pri tých altcoinoch, ak náhodou trafíte alebo netrafíte, je to úplne jedno, že či trafíte alebo netrafíte trade, proste nemajte zatiaľ teda veľké očakávania. Zatiaľ nemáme tu potvrdenia, zatiaľ stále teda lížeme nejaké zóny supportu, čo sa týka Bitcoinu, čiže ak máte otvorený nejaký trade, ktorý je v profite a napríklad ste v shorte a teraz si poviete, že dobre, tak to nebudem teraz zatvárať skrz toho, že Bitcoin môže vyklesať na nejaké hodnoty až čo ja viem $17,000-$18,000, neriešte to, proste radšej si tam dajte stopku skrz toho, že môžu prísť taká šialená volatilita, ako bola práve tuna a zbytočne prídete o ten svoj plusový trade, čiže stále pokiaľ nie sme zatvorení pod tou hodnotou $18,800-$18,500 na tých menších timeframeoch, proste zabezpečujte si stále nejaký ten take profit na vašich úspešných obchodoch. Čiže treba si dávať bacha. Čo sa týka longu, ja nad longom vôbec, ale že vôbec zatiaľ teda nerozmýšľam. Aj keď sme na tej spodnej úrovni supportu, ale zatiaľ ani 45 minútovka, ani 4 hodinovka, ani 12 hodinovka mi nenaznačuje to, že by sme sa mali nejakým zázrakom odraziť smerom hore. A hlavne sa mi nepáči práve to RSI-ko a Stochastic RSI. Čo sa týka menších timeframov, neviem, ani na 15 minútovke to zatiaľ teda nie je jednoznačné,
akože sú tu nejaké náznaky, ale Stochastiker sa aj nevydržalo, alebo teda nevydrží zatiaľ teda nad hodnotou 80, čo mi naznačuje to, že zatiaľ tam nejaký veľký ťah na bránku smerom do hora nebude. RSI na 15 minútovke je celkovo v pohode, je nasmerované smerom hore, ale stále ešte v bearish teritóriu, stále je to bearish tlak. VT Cross takisto nevošiel ani do toho bullish teritória, a čo sa týka práve ADX, ADX našťastie je vo vyklesávaní, lebo je to stále plne pod kontrolou medveďov a medvede sú nasmerované smerom hore, čiže ani na 15 minútovke mi nič zatiaľ teda nenaznačuje, že by sme mali ísť, ale že by som sa mal pozerať na nejaký šialený long. Takisto 5 minútovka bici vo vyklesávaní, medvede, aj keď zatiaľ tu nám majú bici dominanciu, čiže tu nám musíme čakať na nejaký ten cross, ale medvede sú nasmerované smerom hore, ADX nasmerované smerom hore. Tu na ak nastane cross, negatívny cross, tak zažijeme ten väčší pohyb. Hej. Čo sa týka hodnoty, možno na nejaký ten long, možno tá hodnota $19,160 na 5 minútovke, ak to tam začneme zatvárať, ale hej, 5 minútovka tá sa bude meniť prakticky o, teraz natáčam toto video zhruba nejakých 14.02 a o nejakých 14.30 už to, tá 5 minútovka vôbec nebude aktuálna skrz toho, alebo táto predikcia nebude vôbec aktuálna skrz toho, že už budeme mať ďalšie 4 sviečky a následne sa nám poposúvajú aj hodnoty, čiže na tých úplne malých timeframoch sa musíte riadiť fakt, že vy sami. Toto je taká menšia analýza. Uvidíme, keď bude zaujímavý večer, tak sa môžeme si spraviť nejaký ten live stream. Uvidíme, správy je kopec, uvidím, možno stihnem nahrať ešte nejaké správy video, aby sme teda na live streame sa mohli povenovať trošička len a len chartu. Dobre, toto by bolo videjko na dnes. Ja sa s vami lúčim. Prajem vám zatiaľ veľmi pekný, horúci, psychopatický deň. Nech sa konečne aspoň trošička ochladí. Tí, čo máte chladnejšie než 30 stupňov, tak vám určite závidím, keďže ja tu mám stále tú 30-ku v izbe. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.